tomto videu si ukážeme správu článkov. Otvoríme si stránku a zároveň sa prihlásime do administrácie. Klikneme na pridať nový článok. Názov zadáme článok o mne a alias o mne. Do popisu napíšeme nejaký článok a môžeme si ho upraviť ako vo Worde. Obrázok si pridáme následovne. Vypíšeme hlavné slova článku, čiže tagy. Status necháme uverejnený, aby sa nám článok zobrazoval. V možnosti uverejňovanie môžeme vybrať odkedy a dokedy sa bude článok zobrazovať. Môžeme si zvoliť aj autora článku. Následne v obrázkoch a odkazoch si môžeme pridať ďalšie obrázky do článku. Vo funkcii nastavenia si môžeme zmeniť rôzne možnosti zobrazovania článku. Po úpravách klikneme na uložiť a zavrieť. Následne klikneme na menu, správca menu a main menu. V menu 3 a možnosti vybratia článku si zvolíme článok o mne a klikneme na uložiť a zavrieť. Následne sa na stránke v menu 3 zobrazí článok o mne.